Ako ty nám pekne papkáš? Ukáž hubičku. Tak. No. Ty si náš jedoš, malý. Ty by si stále len papenkal. Nečeť? Čeť. Áno, mamine zašpiníme gaut. Nevadí. Ono to plezie. No. Potom to utreme, aby nevedela. Mole. Nechceš papať? A čo je s tebou dneska, láška moja? No poď. Ideš? Ideš, srdiečko? Ty sa tam vykakal. Máme. Čo je s tebou dneska? Miláčku. No poď. Poď. Nejdeš do krabičky? Ideš bežkať? Som ja veľký pešák. Idete skovať? Ono, Miška to len trápi, ešte. No. No, ty dětičko, nepakaj.